Základná, matičná doska počítača nesie hlavné komponenty počítača, moduly na umiestnenie interných diskov alebo DVD mechaniky a napájací zdroj. Zdroj je dôležitou súčasťou počítača, na jeho stabilite závisí aj stabilita počítača. Podľa výbavy počítača dosahuje príkon zdroja aj viac ako 0,5 kW. Na základnej doske sú okrem procesora, pamäti a podporných obvodov aj konektory, sloty na inštaláciu prídavných kariet, buď typu PCI, AGP na staršie grafické karty alebo PCI Express na všetky novšie karty. Jadrom každého počítača je jeho procesor. V súčasnosti v bežných počítačoch používame jedno, dvoj alebo štvor jadrové procesory s taktovacou frekvenciou okolo 3 GHz. Procesorové čipy, a to aj procesor grafickej karty, vyžadujú pri veľkom výkone veľký príkon, ktorý sa čiastočne mení na teplo. Preto musia byť chladené pri malom výkone pasívnym chladičom a ventiláciou celej skrine, pri vyšších výkonoch, aktívne, vlastným ventilátorom alebo kombinovane. Ďalšou súčasťou počítača je operačná pamäť. Pamäť tvoria moduly osadené pamäťovými čipmi. Kapacita pamäťového modulu a spôsob jeho pripojenia na základnú dosku sa mení v pomerne krátkom cykle, najviac pár rokov. V súčasnosti používame synchronné dynamické pamäťové moduly typu DDR2 a DDR3 s kapacitou od 0,5 do 4 GB.